Jakub a vítam vás pri mojom vlogu. A dneska som tu vonku, sám zatiaľ a volal som kamošovi pred chvíľou, že či neprídem. Hovorí mi, že príde, tak ho volám, že prídem. Je strašne veľa to tu fučí. Ja sa tohoto normálne, že bojím. Že nebude nejaká búrka, lebo ja som teraz v strome. Možno ho nevidíte, kde vám ho ukážem. Takže to som v strome, ja som v strome. A to je moja skrýša, teda pred búrkami. A ja som sem prišiel teda, ani na bicykli tu nie som. Takže ja som takto bezmocné, bez ničoho. Môžem sa pozrieť von, že či niekto nejde. Môžu ísť, ja som ísť ďaleko, lebo nie som tak ďaleko, počkaj, približím. Hore. Keď ma prepáčte, možno vám to poviem. Keď ste ma vtedy nepočuli, nebudete ma asi počuť vôbec. No, už ma počujete? No, tak je tu búrka skoro vôbec. Že blíži sa tam niečo, ja neviem. Ale tajom to ide. Takže ja som tu. Teraz bojím. No, už začína aj klapkať. Tak ja sa úplne bojím. Budeme tu chvíľku a keď nás prestane baviť, u mňa už sa trocha prestáva. Tak ja už sa vraciam do bunkru. A zatiaľ čaute. Takže som tu späť. Sa úplne, že bojím tuto. Je tu aspoň vzduch, je to veľmi príjemné. Keď som odchádzal z domu, ja som si, že to bude príjemné, alebo to mi dôraz sa toto stalo. O kokos, ja som, že odpadnem. A že si natočím vlog, hovorím, není sobota, tu je dneska je štvrtok. Ale dám to na sobotu. Takže ja hovorím, že teda natočím vlog a nechcem byť sám v takéto ničome, keď není nikto vonku. Bože, ešte sa tu ani natáčať nedá, bože. OMG, bitch! Bitch! Hore, ja nie som šťastný. No, už nie veľa prechádza. Babko! Som vonku. Jak to je, jak v autostě. Že ma prepali, ty kokos. Nemusím držať. Hore, auto ide. Auto ide. Sorry. Lebo sa mi nepozdravilo. Bitch! Nemá uši, nepozdravilo sa. Alebo nemá ústa. Uši nemá, nebo ma nebude. A ústa si nie porozprávať. Neviem ďalej. Teda, keď ma nájde, možno idem ďalej, ešte sa pozriem. Tvrdí, máme auto. Som sám. Koľko sa mali vidieť. Takže idem si vypnúť. Nekam sa tu. A ty vypnúť, my máme zoletí. Ďalej ty koľko tak hovorí. To je ďalej. Dohora. Takže, ako vidím, nikto nejde. Ale sa na niekto blíži.